No, tak sme v Prievidzi, že? Jarino, aj tuto s Jarinom sme. Takže baťové traily, Vox. Mal by to byť ten najjednoduchší, že? Uvidíme, aký bude. Trochu blata, ale tak... A nám sa hneď nevysereme. Takže... Jarino, ideš prvý a ja idem hneď za tebou. Dobre? No. Tak poďme na to. Moc koupené to není. Ja taký skočík tu je. Ešte aj kopec listov. Nejaké kočky, ale kožinky šmiklavé. Dobre. Dobre, dobre. Len je to... Tým, že to nepoznáš, sú tam skočky a som ich... Ani nechcel som ich obišiel. No dobre. Pauzička a ideme ďalší trailíček. Tak ideme na Trail Buddy. Už sme boli, takže rovno. Červený, o niečo ťažší. Dúfam, že nie je až moc ťažký. Takže, no uvidíme. Zúru do bezviedomí, jak by povedal jeden náš. Dobre. Poďme na to. To začína. Skočky, no ale také dlhšie. Nepoznáme, tak to radšej pumpnem, lebo nerád by som sa tu rozsýkal. Sladný pokus. No, je taký rozkákaný. Dobre. Fajné. A Jarinové obľúbené, nejaký dropik do strašnej jamy.
No, som zvedavý. Je to blázon, no. Čo si budeme vyprávať, no. Ja by som sa nešiel ani zo svetého. Teraz ja tu mám ako naskočiť na trici. No. Dobre, no, pokračujeme dál. To blázon. Do tohto skočiť. Ups, dobrý. Step up. Taká lavička. Kurátko. To teda nie. Keď nevyzeral nejaký hrozný. Chicken line alebo ale táto rovno je normálna, nie? Táto je chicken line, tá naľavo je chicken line a tuto je niečo ťažšie. No nič, idem sa pozrieť, keď takto zvlečem dole. Aj. Nie nejaký. No. Fú. Tak to nebol zrob, ale lávka. Taká fajná. Fajne prudká, ale dal som. Ne? Na tej zodranej gume ešte, že má tie bočné štuple celkom dobré. Toto bolatové. Oj, dalo ináč ako pohľad. Pik. Dobre. Dal som aj tú lávku. Takže myslím, že som na dneska spokojný, som dal takú vraždu. Jednu. Ale masaker, no. Toto už ma zbavilo, no. Toto bolo pekné. Ešte keby som vyššie to pojazdil, tak možno by som niečo aj skočil. Takže dobre. Spokojní sme. Uvidíme, čo príde ďalej. No, teraz čierny trail, panorama. Mám z toho trošku obavy, ale... Takže... No, uvidíme. Čierne sú vždycky výzva. Čierne traily. Tak dúfam, že to bude na pohodu. No čo? Čo si zistil? No, môžeme ísť na to. Fú, no. No. Šuplíky, no, pekne. Šmykajú sa. Rino sa zase rozbehol. Hravanka, dobrá. To nie je také radostné.
vozí to na tom. Také mokro, suché, také všelijaké. A tie listy tomu moc nepridávajú. No zatiaľ je to v pohode. Rídiky. Ty kokos. No tie kamene šmýkajú teda brutálne. Ideme, hej? No. To je pobudka ako kukuľec a šmíka sa to ako blázen. Tuto by som teda v SPDčkách nešiel. No to je vyoráne teda riadne. Ale ako je to pekné, ale... No to by som potreboval na to rýchlo, to sa šmíka brutálne. Ale ako pekné to je, ale keď to bude suché niekedy, musím ísť do depa. To čo je, aké krásne žlté. Spomal. No. To bude nejaká vražedná vec. Keďže tu je spomal. No poď. Dáčik nejaký. Teraz kade. Ty kaka. Čo to je? Asi si to radšej obzrieme. A toto? No nie, to musí byť sucho aspoň. No nie, ako, však není tá hlina zlá, ale tie kamene sa šmýkajú strašne. No, musíš tu ísť strašne napresno. Že proste, tu máš kontrolu, aby to predné koleso proste išlo sem, tam. A zadok už akože si poradí s tým, ale na prednom kolese nesmieš stratiť proste ten smer. A zasťahať to tuto. Neviem, či toto je tiež, ale to je zase šikmo dole. Jedne, že tak a potom sa tam zalomiť a tak si to poskackať. No, presne. Tie riaditka sú široké. Čo? Že tie riaditka sú široké, tam ťa to naondí do toho, vieš? Na tie som toto som šiel v pohode. No, tam si stratil ten balans na to. Bolo to na hovno. No. No dobre, ja keď som to videl,
Tak to vidím na slepačinu. Toto teda ne. No keby to tak nevozilo. Lebo to tady to, no. Sú to výzvy tu. Veci zajímavé toho typu. No. No, Buddy. Buddy čo? Tu začína Buddy. Akože pekný prelista má. Tam chytil spodeček. Hej. Říká Láďa Koneček. Kaž. Ešte, že tam je ten dashguard, či jak sa to volá. No. A teraz Badino. Tu už sme raz išli. Tak hádam bude. No, poďme. Buddy zase. Zase ten Buddy. Má lepší prehod. Hajzel. Svičen. Vávka. Také blato. Hnusné.
Pekne. Kožínky. Krása. Krása strieda nádheru. No dobre. Spokojní sme, dneska sme pekne pojazdili.